Takže čaute ľudia a dneska vás vítam pri novej reakcii, no prvej reakcii, nie novej, ak som sa pomýlil, dobre, to je jedno. Proste dneska bude reakcia na jednu pesničku a poznáte určite Mori Alkoholik, no nič, takzvaný bro. Šnek je to kanál, šnek, neviem. Proste má 4032 tisíc odberateľov a 111 videí. Bro, ideme na to, ideme si to pustiť. Mori alkoholik, Adel šopaholik, Mori alkoholik, Adel šopaholik. Dopi. Čo tam voda? Adel! Ne, bro, please, ne. Čo tam robí Adela? S fuckerom. Čo je za p***inu? Už Mori sa už... Mori... No nič, ty p... Adela má nejaké veľké zuby. Čo sa je stalo s tými zubami? Lásky mezi nimi tolik, nemají ani na roh. Kamo, medzi nimi je taká láska, až taká? No nič! Mori alkoholik, Adel šopaholik, Mori alkoholik, Adel šopaholik. Prečo Adela tam je zo Superstar? For you, just forget me. A prečo po druhé už tento Mori sa ožral 4-krát? Lásky mezi nimi Aha. Čo tam majú dieťa? Čo? tolik, děti budou Kámo, ja sú to skoro... mít několik. Tam Adel hubená jak tyčka, naše budoucí politička. Mori vypadá jak tyčička, nevejde se do trička. Bro, že by sa nezmestil do trička. Neviem to. Alkohol, Je to do ryti. Tu je to. Vydá, ty drž taky hubu. Do trička. jeho svatý ne... To nevyšel nebo co? Že by sa nevyšiel do trička, neviem, broskys. Mori alko... No, do ryti. Mori alkohol, Jak tyčička, nevejde se do trička. jeho svatý je lednička. Jediný nástroj Kamo, vidlička, už prázdná na pokladní. čo moje vidlička, keď bro nemá žiadne peniaze, bro. A nemá nič v chladničke, len alkohol, bro. To na čo moje vidlička, to vyhoď do koša, bro. Ne. Ukazujú prostred. Kamo, ja na teba normálne Adela dám prežarobnú výzvu a budem dám prežarobnú výzvu, bro. Komu to dám tentokrát? Stejovi 12 to dám, no nič. Ako Stejovi 12 on za nič, tak bro, ja ti dám. Ale ja som Tari, vieš, no. Letníčka. Za bigého trpaslíčka. Mori alkoholik, Adel šopaholik, Mori alkoholik, Adel šopaholik. Sa už ten Mori ožral aj 12 krát, minimálne. Jak nič! Lásky mezi nimi tolik, nemají ani na rohlík. Nič. Mori alkoholik, Adel šopaholik, Mori alkoholik, Adel šopaholik. Lásky mezi nimi tolik, děti budou mít několik. Mori si dá myslivce. Určite tam nebude táto jak sa volá, Dula Morka a nebude tam určite ani vodka absolútka. A trocha slivovice. Mori si dá zelenou, k tomu 5 piv na jednou. Mori si dá tu lamo. To Kámo, ja poviem, že si to nedá, bro si to dá. No nic. Moria už, nic. A vodku absolut. No nic, takzvané, bro. Mori si
to už je moc. Mori alkohol